Môžem si za peniaze domácnosti kúpiť drobnosti pre seba? Príliš málo peňazí na nákupy? Niektoré rodiny sa musia uskromniť, iné môžu mať peniaze, ale stále sú šetrné. Niektorí nechcú platiť za nič, čo sami nechcú jesť. Na to neexistujú všeobecné pravidlá, vždy to závisí od konkrétneho prípadu. Podľa zmluvy je zvyčajne zahrnuté aj stravovanie, najmä pri špeciálnych dietách toto jedlo opatrovateľovi nevždy chutí. Vo väčšine prípadov sa množstvo jedla, ktoré zje opatrovaná osoba a opatrovateľ líši. Aj v tomto prípade je dôležité si hneď na začiatku ujasniť, čo je pre opatrovateľa dôležité. Niektoré rodiny majú veľmi jednostrannú stravu a jedia napríklad zemiaky každý deň. Vysvetlite, že pestrá strava je pre každého lepšia. Každý deň by ste mali dostať to, čo potrebujete. Ak ste teda zvyknutí jesť ráno jogurt, mali by ste si tieto veci bez problémov kúpiť, aj keď osoba, o ktorú sa staráte, jogurt nemá rada. Na druhej strane by ste nemali očakávať, že si budete môcť uvariť všetko, čo máte radi. Pokladničná kniha je povinná. Zhromažďujte všetky účtenky z nákupov a evidujte všetky výdavky. Venujte pozornosť dostupnému rozpočtu domácnosti a nevkladajte žiadne neprimerané požiadavky. Prediskutujte s rodinou, čo je pre vás dôležité pri jedle a pití, aby ste mohli počas dňa dobre pracovať. Čo robiť, ak rodina nedáva dostatok peňazí na domácnosť? Ukážte im účtenky. Porozprávajte sa o tom s rodinou. Možno vám s tým pomôže vaša agentúra? Pokúste sa spolu s kolegom zvýšiť rozpočet. Informácie o tom, koľko človek mesačne minie na jedlo, môžete nájsť aj na internete.